sedme aj s prípravami. Všetci majú svedomitom, všetci majú natrénované, tak o to veci sa tešíme na tieto semifinálne zápolenia. To prvé, začne o malú chvíľu. Slovenska v Skoči 2018 semifinálový zápas mužov. Miroslav Celer, prvé SSK Bratislava podáva, Tomáš Dol, tímec Bratislava prijíma. Hrá sa na tri víťazné gemy. Hlavová.
Sparta 1-0. Thank you.
určitě prosím. Strom Precelera. Tak, prosím. 8-5. Thank you.
Nové. Strata. 2-2. Thank you.
zápase. Je slide 8-8. Čas. Jedna nula.
2-0. Just take.
Thank you.
11, 10, gej. Miro, poď, poď. Desleť. 11, 10, gejbo.